Čo to pápaš? Halušky s mesom. To sa volá maďarský guláš. Chutí ti? Áno. Žiaci v základnej škole inžiniera Kožucha dostali príležitosť ochutnať niečo nové. V školskej jedálni spestrili stravovanie o jedlá medzinárodnej kuchyne. Veľmi dobre. A ty si už bol druhýkrát? Už bol na Dukli. Vrátili sme sa opäť k myšlienke medzinárodných kuchyň, ako to už pred časom tuto bolo zvykom. Takže začali sme vo februári českou kuchyňou. Tento mesiac máme maďarskú kuchyňu a chceli by sme pokračovať do konca školského roka s ďalšími susedmi našimi vlastne hraničnými. Čiže ešte nás čaká ukrajinská, čaká nás rakúska kuchyňa a poľská kuchyňa. Čo máte na druhé? Maďarský guláš. Už si jedol niekedy maďarský guláš? Áno. Veľmi mi to chutilo, som si bola aj po Dupľu. Čo môžem povedať, výborné. Nečakala som, že bude maďarská kuchyňa. Maďarský guláš môže byť? Áno, výborný. Tak ako na jedničku. Mňa tie halušky s mesom. Volá sa to maďarský guláš. Chutí ti? Mhm. Adam, ty sa so mne skrývaj. Vyskúšali sme napríklad včera halásle. Dnes máme maďarský guláš, mali sme slepačiu polievku ujházy, budeme mať fazuľovú polievku jokaj, typické maďarské rezance, ktoré sa pripravujú s tvarohom a so smotanou, s opekanou cibuľkou. No a dneska máme ešte aj štrúdľu, lebo tá, ako som sa dočítala, pochádza práve z Maďarska. Vynikajúci. Niet pochýb, že jedenie je pre človeka príjemná aktivita, pri ktorej náš mozog vylučuje dopamín, ktorý nám navodzuje dobrý pocit. Ten ešte viac umocňuje aj príjemná hudba. Maďarské jedlá si tak žiaci vychutnávali pri tradičnom maďarskom čardáši. V podstate pána riaditeľa napadlo, keď sme dali odhlučniť školskú jedáleň, že už počas obeda by mohla znieť z rozhlasu aj nejaká hudba. Neruší, je to fajn? Super sa počúva, takže nerúši určite. Je to fajn, keď jeme. Nie len jedlom je človek živý. Súčasťou spoznávania krajiny cez jej tradičné jedlá sú aj rôzne propagačné aktivity či nástenky so zaujímavými informáciami o tej ktorej krajine. Pani učiteľky z geografie vlastne povedali deťom na hodinách, čo sa týka Maďarska, všetky tie geografické záležitosti. Pripravili k tomu aj nejaké nástenky. Ja som im pripravila takúto nástenku, kde sú typické maďarské jedlá. Je pripravená pre nich súťaž, čiže keď budú pozorne čítať, môžu vyplniť anketový listok, vhodiť, potom na záver vyžrebujeme niekoho, odmeníme. Ak sa projekt medzinárodnej kuchyne žiakom zapáči, po tradičných jedlách našich susedov plánujú v školskej jedálni do budúcna aj ochutnávku stredomorskej kuchyne.